I wanna clap on the mountain. I wanna clap on the mountain with my hooligan. Ti sa Čkovica, everybody po mešeci. Trigovica song, want to sing it all night long. Trigovica song, I want to sing it all night long. Trigovica song. Malý divadelný festival nabitý komédiami opäť rozosmial Trnavčanov pod holým nebom. Tradičné podujatie Radničné hry prinieslo návštevníkom tento rok 10 predstavení. Jedným z nich bolo aj vystúpenie improvizačnej skupiny s názvom Tri tvorivé tvory. Robíme zábavu improvizovanú, ľudia píšu témy, dávajú nám predmety, ktoré sú pre nás podnetom na improvizáciu, ktorú potom robíme. Sprevádza nás hudobník, hrá a spieva takisto. A celé je to o humore, o tom, aby si ľudia oddychli, odreagovali sa, zasmiali sa, zabudli na problémy bežného dňa. No a príjemne strávili večer. Veľakrát ľudia môžu postrádať nejaký silný oblúk alebo niečo, čo to viaže príbehovo, ale naozaj fungujeme tak, že tí ľudia, ktorí nás vidia prvýkrát, musia najskôr, nemusia, ale sme radi, keď sa to stane, absorbovať ten náš systém, ako hráme. No a potom je už len na nich, či sa tomu odovzdajú alebo nie. Tri tvorivé tvory vznikli pred 18 rokmi. Členmi sú traja herci: Juraj Šoko Tabaček, Lukáš Pucho Puchovský a Stanislav Stanley Staško. K vystupovaniu bez prípravy sa dostali vďaka súťaži v improvizácii, kde mali na zahranie scénky iba 3 minúty. Hrali sme aj 10 minút, lebo nám to nevadilo, aj keď sme dostali penalizáciu a organizátor nám povedal, že kazíte mi to, chlapci, zorganizujte si vlastné predstavenie. My sme mu na to povedali, že to nedokážeme, že tak on povedal, že to spraví a my sme povedali dobre a tak začalo vlastne tritečko a začali sme s predstaveniami z improvizáciou, ktoré trvali hodinu, hodinu a pol, teda tak ako teraz. Oce! A je odvážny! Oce, tu sa postav! Ty! Bolo to super, bolo to humorné a bolo to také prirodzené, zabavili sme sa. Také spontánne. A možno niečo nové, nový štýl taký pre nás, humoru. Sú nápaditý, sú výborní, majú invenciu, vedia okamžite reagovať, takže sú super. Páčilo sa mi veľmi, že to bolo vonku a že to bolo takto na radnici. Páčilo sa mi to, že to bolo improvizované a že nikdy vlastne už druhýkrát to nezažije človek. Tri tvorivé tvory majú v pláne do Trnavy zavítať tento rok ešte raz. Ak ste ich vystúpenie na radničných hrách nestihli, tešiť sa na nich môžete už koncom septembra v kine Hviezda. Michal Pažitný, Mestská televízia Trnava.